Svätý Izak Sýrsky k pozbudeniu k askéze tela pripája upozornenie o pokušeniach, ktoré celkom určite môžeme očakávať. Prvým je pokušenie o zmiernenie uskutočňovanej askézy. Keď sa človek po nejakú dobu snaží o umrtvovanie tela rôznymi asketickými prostriedkami, začnú sa vynárať myšlienky, ktoré ho nabádajú k zmierneniu tohto zápasu. Poukazujú na dobré dielo, ktoré bolo vykonané na tomto bojisku a volajú po určitom oddychu od tohto zápasu. Je dosť ťažké odolať tomuto pokušeniu, pretože aj svätí otcovia zdôrazňujú zachovanie správnej miery v takejto askéze. Ich učenie sa tak môže stať dobrým ospravedlnením na poľavenie v askéze. Len ťažko ho zvládnu tí, ktorí sa vydali na túto cestu sami, bez požehnania svojho duchovného otca. A predsa on by mal byť tým, ktorý človeku dáva pravidlo, teda súbor asketických cvičení a ich intenzitu. Táto zásada sa tak stáva silnou ochranou pred spomínaným pokušením. Duchovný otec len málokedy dá také pravidlo, ktoré je nad sily človeka, ktorého sprevádza. A v čase pokušenia sa mu človek môže zdôveriť so svojimi myšlienkami, ktoré nabádajú k zľahčeniu tohto zápasu. Duchovný otec veľmi ľahko dokáže rozpoznať, či ide o skutočnú potrebu, ktorá vyplýva z telesnej slabosti, alebo ide iba o pokušenie. Na tomto mieste bude tiež dobré pripomenúť si poučenie svätého Izaka Sýrskeho z jeho 5. homílie, aby sme sa pripravili na možné pokušenia. Hovorí, kedykoľvek sa rozhodneš začať nejaké dobré dielo, najprv sa priprav pre pokušenia, ktoré na teba prídu a nepochybuj o pravde. Pretože je zvykom nepriateľa, kedykoľvek vidí človeka s horúcou vierou začať niečo dobré, konfrontovať ho s rôznymi ťažkými pokušeniami, aby ho vyľakal, schladil jeho dobrý úmysel a obral ho o zápal uskutočniť dobré dielo, ktoré sa páči Bohu.